Raz, dva, tri, skúška mikrofónu. Volám sa Peter Župník, som fotograf. Teraz sedím v Paríži. Pozývam vás na prechádzku po Paríži a vlastne aj prechádzku v našej novej knihe. Linka číslo 12 parížského metra nás s Petrom roky spája. Peter býva na jednom konci v Issy, ja uprostred. Vystupujeme na Montparnasse a nastupujeme na Rue du Bac. Vždy s inou knihou pod pazuchu, vždy s iným spisovateľom sa túlame po Paríži, ako dvaja snílkovia. Poďte s nami na prechádzku, budeme sa tešiť. Robili sme na tej knižke dlhšiu dobu a pokúsili sme sa zmapovať niečo, čo sa zmapovať vlastne nedá, ale priblížime vám nejaké príbehy a nejaké pekné momenty z tohoto čarovného mesta. Je to vlastne Bedeker o Paríži, by sa dalo povedať učami spisovateľov. Viedenská kaviareň je čosi celkom iné ako parížska kaviareň. Vymyslel Willem Flusser, vyhnaný Stredoeurópan. Do parížskej kaviarne sa chodí debatovať, hádať o filozofii alebo umení. Parížska kaviareň je skutočne náhradkou zaniknutého verejného priestoru. Keď príjete do Paríža, porozprávajú vám, že tu Albert Camus vylepil Sartrovi facku, tamto sa prvýkrát spievala Marseilleza.